Yo, Peter Pan a Kali. Yo, powiedz. Hej, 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 hej. Prečo by som mal byť taký, akého ma chcete mať? Prečo by som vás mal vážne brať, keď nechcem počúvať? Povedz, prečo máš záujem, keď sa ťa to netýka? Prečo máš odpovede, keď som sa na nič nepýtal? Není ti to trápne, že sa stále staráš? Stále vytlopkávaš a ja stále neotváram. Daj si odchod hneď, ja som o krok vpred. Nestojím o tvoj svet, tak daj pokoj mne. Spal sa a do piče pál bez zbytočných slov. Nedýchaj za mňa, ja za teba, to je moja šia. Máš svoju knihu pravidel, tak pojeb sa s ňou. Chcem žiť tak ako ja, chcem život spraviť si hrou. Fakt ma mrzí, že musíš kúkať jak rastiem. A ešte vád, že si v živote nemal také šťastie. Zrad sa dostať a kam patríš, menej cené dieťa. A tých, čo majú svoje sny, nehaj v kľude lietať. Kto to učil, že jak život svoj žiť máš? Kto to povedal, že sú nejaké pravidlá? Kto to povedal, že nám môže meniť plán? A vôbec kto to povedal, že môže byť náš pán? Kto to povedal? Kto to povedal? Kto to povedal? Kto to povedal? Kto to povedal, že musíš žrať to dané, keď nenajvácej chutí práve žradlo zakázané? Poznáš to určite, aj ty druhý sa stará do toho, jak žiť ti rozpráva.